Láka ma inak spraviť krysu. Celkom ma láka, nepoviem, že nie. Vieš, FIFA 20 flashbacky. Tak akože for the memes. Spraviť krysu. A potom pri nahošom nasaba, vieš. Bude to hráč, ktorý proste naštve každého. Tak rozmýšľam, že možno počas mesiaca ho pogrindím, vieš. Keď mi padnú nejaké duplikáty, tak to dám tam. A postupne možno postavím jedera. Lebo není ani zle nacenený. Tuším, že nejak na 300 000 coinov vychádza aktuálne. Čo je celkom férové nacenenie za neho, takže ja si myslím, že by sme ho možno mohli postaviť. Čo poviete, chalani? No, toto poviete. Jeder práve vybojoval penáltu typkovi. Dobre, tak to je asi znamenie, že mám ho spraviť. Čo poviete? Práve o ňom hovorím a vybojoval si penáltu. Možno aj premení rovno. Musím zostať v strede. Pozerať doprava. Ide si dať Winkel? Nie, jasné, jasné. Hrozne často sa mi stáva, keď sa pozerá doprava, takže ide doprava reálne, že dá doprava Winkel. A ja vždycky zostávam v strede, aj napriek tomu, že sa pozerá doprava. Teraz som si povedal, OK, pozerá sa doprava, tak pôjdem doprava. A teraz presne na rokom ide do stredu. To je neuveriteľné, to je neuveriteľné. Ja vždycky zostávam v strede, keď sa pozerá doprava. Teraz som spravil, vieš čo, veľakrát mi to nevychádzalo, skúsim ísť doprava a jasne, že ide do stredu, to je neuveriteľné. O môj bože. To je super. Raz keď si myslíš, že OK, dobre, vieš čo, urobím to inak, tak vtedy akurát ide do stredu chalan reálne. Topka, topka, fakt.